Ja teda budem hovoriť trochu menej o svojom príbehu osobnom ako a viacej o tom, že kde učím a ako učím informatiku. A rozhodol som sa to poňať takým štýlom tejto prípadovej štúdie. Čiže trochu vysvetlím svoj kontext, kto som ja, kde učím a potom poviem, že čo učím, ako učím a prečo si myslím, že mám rôzne zaujímavé otázky na podknúť, na ktorými sa potom môžeme spoločne zamyslieť. Snáď budem mať na konci 5 minút, aby sme sa ešte mohli porozprávať potom o rôznych veciach, ktoré budú zaujímať. Takže ja sa volám Jano Horvát, momentálne učím na základnej škole Chmiňanské Jakubovany, o ktorej ste určite všetci počuli o tejto obci. Je to miniatúrna dedina pri Prešove. Ja osobne tam učím vďaka programu Teach for Slovakia, čiže som aj full-time už to na škole, ale teda dostal som sa do tejto školy kvôli programu Teach for Slovakia. Čo sa týka mojich skúseností ako ITčkár, tak som skončil minulý rok mastra v Edinburgu, v Škótsku. Som tam 5 rokov študoval v podstate čisté IT a popri tom som robil vo všetkých firmách, najväčšie alebo najznamejšie asi Adobe, sme tam robili nejaký distributed backend. A teda hovoril som si, že to je super a veľmi ma to naplňa informatika a myslím si, že nás všetkých, čo sme tu. Ale sa mi zdalo, že možno to je ešte trochu také, že toto možno budem robiť celý život a že je to možno trochu pohodlné. Je to perfektný plat, perfektní kolegovia, zaujímavé projekty, všetky veci sú akože dobré, ale zdalo sa mi, že kým som ešte taký mladý a pochabý, tak možno idem skúsiť niečo mladé a pochabé. A tak som teda dal, že idem cez program Teach for Slovakia učiť. Nejdem to moc predstavovať, skôr sa budem sústrediť na tú našu školu a na to, že ako učím informatiku. Takže, naša škola má 422 žiakov. Môj odhad je, že asi 5% z nich má doma počítač. Pre všetkých žiakov na našej škole je slovenčina druhý jazyk, čiže prvý jazyk je pre nich romčina. A špecifikum našej školy oproti iným školám v regiónoch, ktorý poznám, sú, že mám ja ako učiteľ, alebo všetci učiteľa všeobecne, máme úplnú dôveru a podporu od vedenia. Ja teda tam učím prvý rok na tejto škole a keď som prišiel s rôznymi nápadmi, ako robiť informatiku ináč, ako chceme robiť Lego robotický krúžok a tak ďalej a tak ďalej, naše vedenie bolo veľmi, veľmi ochotné spolupracovať so mnou a myslím si, že to je, teda chcel by som to tak nahlas zvýrazniť, že to je veľký kľúč úspechu toho, čo sme tam všetko urobili na tej škole. No a teraz postupne počas tejto prezentácie rozoberiem tieto tri body, že čo to vlastne znamená a ako je to potom možno iné, keď učím informatiku ja na mojej škole, ako keď učite vy na vašej škole. A teda myslím, že v hľadisku tu máme aj nejakých žiakov, tak teraz to bude také trochu učiteľské, prepáčte, ale snáď si možno z toho niečo zoberiete aj vy. Tak, naša škola je výnimočná aj tým, že naše vedenie si spolu s učiteľmi a spolu s komunitou okolo školy sme si stanovili víziu a máme teda veľmi skrátke učíme sa pre život je naše motto a od toho máme odvodenú aj víziu. A teraz ja sa budem trochu zamýšľať v týchto najbližších 20 minútach nad tým, že čo to vlastne znamená učíme sa pre život, alebo teda my ako učitelia učíme pre život a čo to znamená v kontexte informatiky. A čo to znamená v kontexte informatiky detí, ktoré nemajú doma počítače a vlastne nerozprávajú až tak dobre po slovensky, hej? No a keď sa učíme pre život, tak sa učíme pre život, teda život tých detí, tým rozmýšľame. A to ma na učení baví skoro najviac, lebo často sa zamýšľam nad tým, že tak čo sa im zíde, nie teraz tento rok, ale možno o 5 rokov, o 20 rokov, kde 5, 15 alebo 20 rokov, hej? Že čo bude to, ich živote, kde sme si potom spomenul na toho učiteľa informatiky, čo ich tam učil, alebo teda hociakého učiteľa. Tak s tým by som trochu začal, možno ste o tom už počuli, alebo to čítali. PwC, to je taká konzultačka, tak oni, ich sa poprosil niekto, že nech vyrobia taký obrovský dokument, oni sú teda konzultanti, šikovní, budri, že ako to bude vyzerať ten svet práce, oni tvrdia 2030, ja som trochu taký pesimista, ja si myslím, že nevymyslíme teda umelú inteligenciu, ktorá nám ovládne svet za najbližších 10 rokov, či možno rátame 2050, ale no oni to rozdelili na také 4 kvadranty. Máme, teda Y-ovú os je, že môže to ísť smerom, že fragmentácia alebo integrácia a potom X-ovú os máme, že môže to ísť smerom individualizmu alebo kolektivizmu. Nejdem to teraz moc do detailu vysvetľovať, ale v podstate oni navrhli také 4 svety, že môže to byť jedným z týchto spôsobov, alebo dokonca naši žiaci sa môžu vo svojom živote medzi týmito svetmi rôzne premiesňovať.
Tak začneme týmto. Tuto máme, že veľké korporácie a to je vlastne, že integrácia je, že biznis sa spája dokopy do korporácií a individualizmus. Dôraz na to, že viem robiť ja sám, viem robiť obrovskú kariéru v korporáciách. Potom tu máme červený svet, svet inovácií a tam vidíme zase tú fragmentáciu, čiže rozdiel medzi tým je, že tu máme malé spoločnosti, malé startupy, ale znova je to o tom, že čím viac viem ako jednotlivec, teraz sa rozmýšľame nad žiakmi, tak tým, čím väčší som špecialista v tej jednej veci, tak tým lepšie viem preraziť a tým, že máme tie všetky tie digitálne platformy, tak naozaj jednotlivci vedia urobiť obrovskú zmenu, ale robia to ako keby s malými skupinami, čo sú tie startupy. No a potom máme tu tú opačnú stranu tohto, máme tu žltý svet, kde je to celé zamerané nie na ten individualizmus, že ja sám za seba si robím kariéru, ale to zamerané na to kolektívne. A teda ten žltý svet je taký svet, kde cez rôzny crowdfunding podporujeme projekty, ktoré majú silnú etickú hodnotu, silný, tam teda sa píše, že blameless brand, hej, že niečo, kde ten impact, ten dopad toho, čo oni robia, je veľmi citeľný a není to také neľudské. A oni to potom rozprávajú o nových guilds, sa po slovensky povie... Ďakujem, cechy, o nových cechoch. Hej? A potom teda je tu ešte integration a collectivism, to znamená, že ten posledný sektor je ten zelený a to sú také akože zelené korporácie, by som to v skratke nazval. No. Tak je to inak úplne zaujímavé, ak niekedy by ste mali jedno po obede, tak dal som to k tomu aj link, alebo si iba dajte, že Four Worlds of Work od PwC a je to perfektné čítanie, veľmi také futuristické, ale to mňa veľmi baví. No a teraz, akože nevravím, že oni na to majú recept za to, že sme im toľko zaplatili, aby to vymysleli, že takto bude vyzerať budúcnosť, ale je to dobrý náčrt. No a moja otázka na vás, alebo zamyslíme sa nad tým, že takže čo majú spoločné, hoci ktorým smerom to pôjde, alebo hoci kde tie naše deti skončia, takže čo je tam to spoločné? A pre mňa ten spoločný menovateľ v tom je tá technológia. Že digitálna gramotnosť, bez toho, aby deti boli digitálne gramotné, tak sa neuchytia ani v jednom z nich. To je jedno, že ktorým smerom to pôjde, ale v ani jednom z nich sa digitálne neuchytia. Sa neuchytia, pokiaľ nebudú digitálne gramotní. No a to pre mňa predstavuje na mojej škole veľkú výzvu, lebo ak hovorím, že učím ich pre život, ktorý možno bude vyzerať takto, a oni okrem toho, že majú ešte milión iných bariér na to, aby sa dostali do spoločnosti, tak jak si to my predstavujeme, hej, že si v Prešove nájdem robotu a založím si rodinu a na hypotéku si kúpim byt, tak okrem toho vlastne majú tú bariéru, že nemajú tie počítače doma a nemajú tých rodičov, alebo teda donedávna ani učiteľov, ktorí by im poriadne vysvetlili, ako s tými počítačmi robiť. No. Takže týmto smerom sa ja zamýšľam, že takže čo sú tie veci, ktoré v ich živote im naozaj treba a ja vám teraz predpokladám, že teda neviem, aké témy majú ostatní speakery, to ja netrúfam si povedať, ale chcel som to trochu obzvláštniť, že možno ten môj kontext je taký iný na našej škole, ako máte kontexty na vašich školách. Takže budem sa snažiť, teda to, že by deti mali vedieť programovať, asi s tým súhlasíme skoro všetci, však sme tu na finále programátorskej súťaže, ale tak ja si to budem snažiť nasvietiť trochu z iného svetla. No. Tak, prvá vec, čo som spomenul, je, že 5% má doma počítače. Keď nemajú doma počítač, tak niektoré veci naozaj nemajú o tom ani tušenia. Takýchto technických vecí, čiže ako to funguje znútra, a takých používateľských vecí, že ako vlastne ten počítač používať, hej? No, tak to je prvá vec, ktorú by som tu chcel, ako, v podstate to nechám ako otvorenú otázku. Takže čo s tým a ako učiť informatiku, keď... sekundičku. Keď máme takéto deti. Ja iba teda stručne poviem, že dá sa to. A moje nejaké postrehy, tu mám aj napísané, že na rozdiel od toho, zase 95% tých detí má doma nejaký smartfón, hej, väčšinou teda vlastne rodičia, ale tá technológia sa dostane naozaj aj do úplne akože odľahlej vidieckej oblasti, ako sú vidiecké akúvaní. A keď sa pozeráme na data o trhu a neviem čom všetkom, tak v skutočnosti vidíme, že aj tak mobile akože prevyšuje teda PC oveľa viacej, čiže ako platforma vlastne, to možno není zlé, že by sa naučili robiť iba na smartfóne a nie až tak veľmi na tej klávesnici, keď aj tak všetky klávesnice už sú dotykové a všetko im dotykovať, hej. A či to je teda naozaj tak? Ja sa s tým dosť zaoberám a sme teraz aj na školu kúpili v podstate celú jednu tabletovú učebňu, sa nám podarilo získať na to grant.
A takže máme tablety, s ktorými vieme pracovať a to je úplne úžasné, že rovnaké deti, ktoré nemajú ani páru o tom, ako používať počítač, tak v podstate intuitívne vedia používať tie tablety. A to je teda pre firmu Microsoft možno na zamyslenie, že ako ten Windows robia. A teda otázka je, že či tie naše hodiny informatiky by sa na tomto trendu mali adaptovať. Nechám to ako otvorenú otázku a na konci budeme mať tie diskusie, kde sa potom môžeme o tom rozprávať. Druhá vec, ktorú by som chcel, a toto bude trochu také interaktívnejšie, aby som tu furt len ja vás nenudil, tak, že slovenčina ako druhý jazyk. No ja keď som minulé leto cez ten program, sme mali taký 6-týždňový tréning, že ako vlastne taký rýchlo kurz toho, že aby som aspoň trochu vedel, ako učiť niečo, či to akože pedagogiky a didaktiky, rýchlo kurz, tak sme tam prišli na tú tému, že vlastne na Slovensku sú deti, pre ktoré slovenčina je druhý jazyk, a to mne prišlo úplne neuvieť, ja som si to nevedel predstaviť, teda ja som sa narodil v Bratislave a tam som žil celý život, až prvnešiel do Škótska, čiže možno je to mojou bublinou. A teda, že slovenčina ako druhý jazyk, no tak vie to niekto po anglicky? Ruku hoď, dajte, no aj ruku hoď, super, žiaci sa prihlásili skôr než učitelia, to je zaujímavé, hej? Super, čiže tak povedzme, že 60% vie po anglicky a tí, čo ste sa neprihlásili, beriem to tak, že ste hamblivi, lebo aj tak predsa trochu po anglicky viete. No a toto je také slavné videjko, možno ste to zachytili, možno nie. V Škótsku to bolo strašne populárne a znova ho pustím takto. Lebo je to, že z olympijských hier v Rio de Janeiro a tam sú kajakári. A kajakári sú dvaja chlapci z Írska, ktorí dávajú interview do telky, hej? A neviem, či ste niekedy žili v Británii, ale Íri, aj Škóti, ale aj Íri majú taký dosť silný prízvuk, hej? No tak uvidíme, že koľko z toho, kde si môžete skúsiť aj písať poznámky, koľko z toho, má to asi minútu a pol si pustíme, koľko z toho budete rozumieť, že čo vlastne oni nám hovoria, hej, o čom je toto interview. Stačí, pretože ja sa budem pýtať konkrétne, aj vyvolávať, hej, tak si dávajte pozor. Počkajte, ešte dám trochu zvuk, aby ste sa nemohli vyhovárať, že ste nepočuli. Help me with the hours. Help me with the next 22 watt hours. We will hold on, we have some nice fat in food is not a bit after Give a bit of steak. A bit of steak, the food is fantastic there, like, you can steak for breakfast, lunch and dinner, response if you like that. Have you been on your face, though? That makes quite mad. Yeah, we've had all sorts of stuff for breakfast, lunch and dinner. So how to make the way? Dobre, ruku hore, kto rozumel aspoň 10 slov. Áno, nejaké ruky sú hore. Ruku hore, kto rozumel aspoň 5 slov. Viac ruk hore, aspoň jedno slovo. Veľa ruk hore, dobre. Tak pustite, ale to dáte len jednoduché. Dáte rozprávať o raňajkách, neviem, či ste to pochytili, a o tom, že čo budú jesť, keď vyhrajú olympiádu. A ideme teraz trochu ďalej, začnú také zložitejšie témy, hej? It really is, yeah. I suppose, yeah. Yeah, you know, we're taking it in our stride and we're enjoying it in one race at a time, you know. I mean, there was no point in us looking ahead to the final because we weren't there yet. And now we can look ahead to it and get excited about it and just go as fast as we can. And is that the go as fast as you can, or is there a strategy? I don't know. A more complicated strategy. Simple enough, really. It's more complex, really. It's to be as fast as you can go. Start to finish, yeah. No dobre, nejdem vás ďalej trápiť, tak teraz, ale teraz prichádzajú tie otázky, čiže idem vás trochu trápiť. No tak kto mi vie povedať, hoci čo, stačí jedno slovo, ktoré ste zachytili, aké slovo ste zachytili? OK, stratégia, áno, spýta sa ich, to je veľmi dobre, spýta sa ich, že ako budú mať stratégiu na to, aby vyhrali zlatú medailu. Vie niekto aj čo odpovedali? Perfektne, že najrychlejšie ako sa dá. One thing at a time, áno. Super. No, čiže v podstate sme tu skupina, čo 30 ľudí, tak na niečo sme prišli, hej. Keby ste potom naozaj chceli, ja vám to kudom môžeme preložiť, čo tam presne hovoria, ale je to veľmi smiešné, lebo presne povedia, že naša stratégia je, že iba zavrieme oči a proste budeme rýchlo padlovať a snad už doteraz nám to išlo a one thing at a time, hej, že dostaneme sa až do finále a naozaj to vyhrali zlatú medailu potom, alebo striebornú, to už si nechážem. No, tak čiže to je taká akože srandička, hej. A teraz predstavte si, a vydržali sme to pozerať minútu a 13 sekúnd, hej? A teraz si predstavte, že takto rozprávaš učiteľ 45 minút na hodine. A rozumiete mu zhruba toľko to, hej? Lebo však všetci nejakú angličtinu sme pochytili, hej, doma sa nejakou angličtinou rozprávame, a nie doma, ale naše deti sa slovenčinou, nejakou rozprávajú slovenčinou.
Ale občas ja učím ešte tretiu B matematiku a občas naozaj si nie som istý, že či moje deti nerozumejú tej matematike alebo iba nerozumejú tomu, jak som to s bratislavským prízvukom po slovensky vlastne vysvetlil tú matematiku, hej? A to je vo všetkom, vlastne počítače, keď si pozrieme nejaké menu vo Worde, to je jedno, že čo vlastne čo, tak tam je to tiež po slovensky napísané a teda musíme čítať slovenčinu. A rovnako ako pre nás angličtina je druhý jazyk, tak pre tie deti, to som bol úplne šokovaný, je naozaj slovenčina je druhý jazyk. A úplne ako pikošku cez Teach for Slovakia máme aj školu, kde slovenčina je vlastne tretí jazyk, že to je že romčina, potom maďarčina a potom slovenčina. Takže toto je to, čo moje deti rozumejú mne, keď rozprávam pri tabuli, snáď teda rozprávam trochu pomalšie. Prepníme to späť na PowerPoint. A teda, tam sa mi zdá, že informatika oproti možno iným predmetom má obrovskú výhodu. A teraz si to skúsime demonstrovať, ideme trochu programovať po korejsky, hej? No, prepneme si to do korejčiny, tuto krásne. Dúfam, že ste si neprečítali všetky veci, ktoré tam boli napísané. No a teraz, čiže máme tu to krásne po korejsky, hej? Máme tam včeličku korejskú, ktorá musí zbierať nektár z kvietkou a potom z neho vyrobiť med, hej? Čiže teďka musím zbierať nektár a raz med. Tak ja vám trochu vysvetlím, lebo teda je tu niekto, kto rozpráva po korejsky? To by som sa mal naozaj spýtať, hej? Lebo ak by náhodou bol, tak by to bol super, ale no. No tak tuto prvé úplne hore je, že pohni sa dopredu jeden krok, toto je, že otoč sa vľavo, toto je, že otoč sa vpravo, čiže prvé protismerohodinový ručiek, druhé posmerohodinový ručiek, toto je, že opakuj, toto je, že získaj nektár a toto je, že vyrob med. Tak kto mi povie, čo idem robiť prvé so včeličkou? Aký prvý príkaz dáme včeličke, lebo mi utal? No, žiaci sa znova hlasia skoro ako učiteľa, všimnime si, ale môžu sa hlasiť aj učiteľia. Tak ty si pomyslím prvý, poď. Opakuj, čiže ideme niečo opakovať, dobre. Tak kto mi to strieda? Teraz sa prihlasí nejaký učiteľ, povieš čo ďalej, áno? Dopredu. Dobre, to je teda toto. Niekto ďalej, má nejaký nápad? Kudne aj žiaci. Miesto otázniku, že trikrát ideme robiť, máme tri kvetinky. Dobre, ďalej. Otočiť doľava, dobre, všetky návrhy sú to, čiže otočiť doľava je toto, je doľava, ak správne rozumiem mojej korejčine. Ešte predtým cyklus, jasné, super, opravíme. Dobre, počul som, že aj stačí do cyklu, nech sa páči. Otočiť do druhej strany, dobre, môžeme zmeniť aj do druhej strany, v poriadku. No, našťastie teda my aj programujeme, hej, čiže vieme si to aj rovno vyskúšať. Čiže tu, keď kliknem na play, čiže vypnem ten zvuk, lebo to ma ide zostrhnúť z toho. Počúvam to celé už 2 týždne. Čiže zistili sme, že vlastne chceme sa predsa len točiť proti smere. Čiže tak sa otočíme a teraz to zopakujem trikrát a som na kvetinke. Zatiaľ to je veľmi dobré. Čo robím ďalej? Zobrať nektár. A to je, pamätáte si ktoré? Vrchné je toto vrchné, alebo toto vrchné? Ja viem, že vy myslíte toto, takže som vám už pomohol. Super, zoberieme nektár, vyskúšame. Super, a zoberáme nektár, áno. Celé to dáme do cyklu, perfektne vám to ide. Vidno, že ste tu všetci úplne múdri. A trikrát to zopakujeme, máme tri kvetinky. Paráda, máme tu tvorené cykly. Super. A teraz, čo ďalej? Teraz skúsim ako učiteľa, lebo chlapci, vy ste veľmi šikovní, ale musíte aj učiteľa sa zapájať, lebo to je vlastne pre nich toto pôvodne. Tak čakám na ako učiteľa, áno. Dopredu. A trikrát, ja už to dohľadám do cyklu. Akože mohli by sme tam dať aj trikrát za sebou ten med, hej? A trikrát chceme získať med. No, vyskúšame, že či toto. A teraz tam aj zo zvukov, aj na včeličku potom zaspieva na konci. No, to je krásne, super. Takže, a teraz nám po korejsky to zagratulovalo, že my to robili, predpokladám, že na 8 krokov, alebo teda, neviem, nerozumiem po korejsky, no. Tak, čiže, čo sme práve urobili, hej? Napísali sme náš prvý program po korejsky a rozumieme teda, ja tiež nerozumiem po korejsky, hej? A prečo, jak sa nám to podarilo? No tak, podarilo sa nám kvôli tomu, že programovanie alebo logické koncepty nie sú závislé na jazyku. Oni akoby
matematika a mne sa zdá, že logika a prenesená do takéhoto vizuálneho počítačového je vlastne biling, alebo intralinguálna, ako by som povedal, hej, že tu nie je o tom, že keď nerozumiem tomu jednom jazyku, tak môžem to robiť v druhom jazyku a tak ďalej. Programovať môžem v hociakom jazyku, dôležité je ovládať tie koncepty a rozmýšľať algoritmicky, čo teda sme tuto, všetci v tejto miestnosti nám to ide, išlo nám to veľmi dobre. No, tak čiže to sa mi zdá, že to je obrovská sila na rozdiel od toho, že učíme deti povedzme dejepis alebo iné predmety, kde naozaj to je veľmi založené na tom, že musia rozumieť tým slovám a tým, tým konceptom, tak tuto nemusia. A častokrát sa naozaj stáva, hej, som to tak povedal, že niektoré deti už v treťaku prepadli, tak naozaj tam mám takých, ktorí už teda im to veľmi nejde v tej škole, ani na matematike dokonca, a prídu tu a vlastne taká štvrtáčka dievčina strčila si do vrecka celú školu v tej galaxiáde, hej. A keby som tam aj nejakých siedmakov dozviedol a ešte by bolo lepšie než oni, hej. A pritom v podstate akože ledva vie dobre písať, hej, že veľmi slabú mám motoriku jemnú, syntézu vety má úplnú katastrofálnu, ale toto je z nejakého dôvodu, a teda však neurobiológia nám hovorí, že to sú nejaké rôzne časti mozgu, tak toto programovanie je úplne jazykovo nezávislé. A aj keď to teda nie sú že šipočky, hej, lebo ešte máme level, že si dávame šipočky, tak tuto máme nové príkazy, ktoré si musíme čítať, ale ako na tom raz rozumieme, tak tam zapáme úplne inú časť mozgu, ako to. Tak to je pre mňa obrovskou nádejou, že konkrétne v predmete informatika slovenčina ako druhý jazyk alebo korečina ako druhý jazyk vôbec vlastne nezáleží. No a potom trochu to spomeniem v kontexte čitateľskej gramotnosti. Na našej škole často počujeme, že naši deti nečítajú. A je to naozaj pravda, že naozaj nečítajú vôbec knihy, oni nemajú doma knihy, lebo musia iné do iných vecí investovať peniaze ako rodina, nie do kníh. Nečítajú časopisy, nečítajú blogy, lebo keď nemajú počítač, tak nemajú často ani mobilný internet doma. A teda určite nie káblový internet. A minule som sa na to pýtal mojich kolegov, ktorí učia v podobných školách už 15 rokov kľudne veľa, aj naozaj skúsení kolegovia, že takže, že či vedia nejakú situáciu povedať, kedy tie naše deti čítajú tak, že chcú, že naozaj chcú prečítať to, čo čítajú. A nie je to také, že teraz na hodine povieme, že tak teraz čítame toto a oni musia akože robiť nejakú úlohu, tak pre pani učiteľku to robia, tak čítame, hej. A vlastne z celého zúčta nás bolo na takom školení 25 učiteľov a nijeden vlastne nevedel povedať príklad, že kedy to je, že tie deti, to nie je, že musíme do toho akože povedať, že musíte. No a ja teda, vtedy som to nepovedal na hlas, ale hrdosť tvrdím, že som našiel jednu vec, som našiel. A teraz moja otázka je, že či si viete tipnúť, že čo? Harry Potter. Harry Potter, veľmi dobrý tip, čiže že ten príbeh, hej, že zaujíma ma príbeh. A teda pre naše deti to nie je Harry Potter, ale mohol by to byť Harry Potter, pre veľa deti to je Harry Potter. Nejaké iné, teraz sa môžu aj študenti, aj učiteľe hlásiť. Ja počkám, v pohode. Čítajú si návod, dobré, áno, čiže idú, jasné, rozmýšľajú, že čo, ako to opraviť, čítajú si návod, to je dobré. Nejaká hra, čiže tam, čiže mám príbeh, hru, ktorá vyžaduje o to, aby som si niečo prečítal. To inak prekvapí, ja som si myslel, že to bude, a prekvapí, tie moje deti to potom sa na to vykašľú, povedia, že ja to neviem. Ale to je veľmi dobrý tip. Musí to byť kniha časopis? Nie, nemusí to byť kniha časopis, je tam otáznik, môže to byť úplne hocičo. Na mobiloch príspevky, čiže nazvime to, že internet a sociálne siete. A to je naozaj tak. A teda o tom, tu strávim ešte 3 minútky, o tom rýchlo poviem, že to ja používam na našej škole dosť veľa, špeciálne so staršími. Sociálne siete sú pre nich strašne atraktívne, aj keď často napríklad nemajú každý Facebook, lebo nemajú vlastne svoje telefónne číslo, na ktoré by si to aktivovali. A aj keď ho majú doma, tak vlastne nemajú v škole, lebo ten rodičov je mobilno, to je také komplikované, ale čiže sú také, ja som nazval, že korporátne sandboxy, Microsoft má Yammer, Facebook má Workplace a tak ďalej, tak ďalej. Je to v podstate izolovaný, po anglicky by som povedal, deployment, čiže akože, no nejdem to ani prekladať, izolovaný deployment tej sociálnej siete, čiže napríklad si to predstavme tak, že vlastne Facebook a všetci užívateľa, ktorí tam sú iba tí žiaci, ktorým som vytvoril profil. Sú tam samozrejme nejaké podmienky o tom, že aký musia byť starý a či tak ďalej. A teda Yammer to má, Microsoft má ten Yammer, to funguje úplne rovnako, každý máme svoj účet a není tam ten vonkajší svet.
kvôli teda bezpečnosti. A tak toto je jedna vec, ktorú používame. A ja to nepoužívam na to, aby som tie deti naučil bezpečnosti na Facebooku, ale používam to v podstate ako úplne bežnú časť tej hodiny. Že napríklad máme niečo googliť, tak googlia v dvojiciach. To je veľká vec používať, vyhľadávať správne. V dvojiciach a teraz nemôžu sa rozprávať navzájom, musia iba komunikovať cez Messenger na, akože teda ten Messenger cez toto, hej. A teraz vlastne zrazu je to prvýkrát v živote, kedy tie deti naozaj akože chcú to, čo im príde, nejaký text, naozaj prečítať, aby teda vlastne toto, a potom si to chcú naozaj zistiť, tú informáciu, a potom teda si posielajú tomu kamarátovi. A rovnako potom prenesiteľne, keď majú svojich obľúbených reperov, tak všetci chcú zistiť, že ak s tým teraz chodí a toto. A všetky tieto veci zrazu vlastne ten počítač a tá technológia nám tu prináša niečo. A tá technológia, sme si to povedali, hej, 95% detí naozaj má prístup k niekému verzii tohto, kde tie deti zrazu chcú čítať a je to úplne prvýkrát v živote, kedy oni naozaj čítajú, pretože chcú. No. A to je, myslím si, že znova to je veľmi špecifické pre kontext takéto mojej školy, našej školy, možno menej pre váš, ale ja si myslím, kebyže presvedčím nejakú učiteľku alebo učiteľa angličtiny, že toto skúsim robiť na angličtine, tak to bude fungovať veľmi dobre aj na angličtine. Tak to som ešte iba tak akože chcel priniesť, že sociálne siete si myslím, že v takomto kontrolovanom prostredí je to veľmi dobré toto s nimi robiť a nie preto, že to motivujúce, ale aj preto, že ak si tak tipnem, že čo bude tá jedna vec, ktorú budú používať zo všetkých vecí, ktoré počítače a internet ponúka, tak to budú pravdepodobne sociálne siete. Že naozaj, aj keď moje deti žijú v naozaj ťažkých podmienkách, tak Facebook je v podstate všade, hej, aj v tých ťažkých podmienkach. A teda, aby tomu rozumeli dobre, že ako s tým pracovať, tak si myslím, že to je extrémne dôležité. No tak ja to veľmi rýchlo zhrniem a rád by som bol, aby sme si nechali ešte 5 minút na nejakú otázku a diskusiu. Čiže naša škola má 422 žiakov, z nich 95% má doma smartfón a pravdepodobne podobný pomer ich bude aj vlastniť smartfón niekedy skôr či neskôr v živote, aj s pripojením na internet. Je pre nich tá slovenčina druhý jazyk, čo je obrovská bariéra, ale zároveň ak cez niečo, tak pomocou technológií. Harry Potter je veľmi dobrý, inak to ešte sa k tomu rýchlo vrátim s tým druhým jazykom, len je to komplikované, lebo oni často, ako keby udržať knihu v dobrom stave, v tom prostredí, kde žijú, je pomerne taká náročná úloha. Čiže viem si predstaviť, že keby mali e-book na svojom telefóne, tak vtedy by potom tam do toho môže prísť ten príbeh. A to bude perfektné, ak sa to naozaj stane. A teda mám pocit, že ale ešte predtým, než sa dostanú na level čitateľskej gramotnosti alebo jazykovej gramotnosti, tak to je, že by mohli čítať toho Harry Pottera, tak budú skôr na tých sociálnych sieťach, cez ktoré sa ešte stále teda komunikuje textovo a ja za svoje deti dúfam, že to dostane čo najdlhšie tak, že to nebudú videohovory stále, lebo aby si naozaj cvičili tú gramotnosť a takže používanie textu aktívne. Tak to je niečo, čo technológie prinášajú, takúto netradičnú vec. Tak to je za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne.